Konštrukcia vozidla sa vyznačovala pevnejším pružením, posilnením podvozkom, špeciálnymi úpravami a Jeepu Cherokee. Budovať éru neprekonateľných terénnych vozidiel a túto povesť si všetky modely udržiavajú až do dnes. A práve vďaka týmto vlastnostiam dokáže stvárať v prírode takéto kúsky, aké máme možnosť práve teraz vidieť na vlastné oči. Prispieť k propagácii regiónu a zvyšovaniu záujmu o cestovný ruch i služby práve v ňom. No a svoje aktivity smerujú hlavne k rozvoju projektu Slovenská Route 66 alebo Cesta 66, ako máte možno vidieť na tejto veľkej nálepke na kapote tohto vozidla, ktoré teraz prechádza trať, pretože len 3 cesty na Slovensku, na svete sú označené ako cesta. Tak sa nám budú troška prelínať aj auta, aby ukázali, že aj iné auta dokážu prejsť nejaké takéto prekážky. Pripravený je Vlado Cherokee, za chvíľku to, aby ste mali s čím porovnať, za chvíľku príde ešte jedno Pajero. A ešte jedna zmienka, čo sa týka noviniek 4. zrazu. Prvýkrát, ak Boh dá a sily dajú, chceme spraviť kompletné pamätné DVD, kde bude celý priebeh piatok, sobota, nedeľa s video zostrihaným, s fotkami. Skrátka, aby sme tam poďakovali partnerom, jeden z nich je napríklad... Uvidíme, ako si táto Sahara bude s touto traťou počínať. Takže všetko je pripravené, aby ďalší situáciu na trati český pretekár, český účastník tohto medzinárodného zrazu a jeho navigátor, ktorý bude sám Ďuro. Legendárnou značkou, ktorej prvý stroj bol dokončený.